Ahojte, tak dnes sa vám prihováram po dlhšej dobe a tak som nejako vnútorne cítila, že chcem to s vami zdieľať. Sú to také moje najhlbšie, ako to som to ja minulo nazvala, že hovorí s dušou. A fakt je to zaujímavé komunikovať teraz na takejto úrovni hlbšej. A poviem to tak, že byť v tej fakt svojej pravdivosti a klásť si správne otázky na to, či to, čo žijeme, naozaj žiť chceme. A dostala som sa do bodu, kedy som si položila otázku, či som naozaj chcela byť mama. A či som naozaj chcela byť mama proste tak veľmi, alebo to proste bola len nejaká, poviem to tak, že zástierka, aby som zase sa odklonila od toho, čo naozaj chcem. Alebo teda, kam smeruje moja duša. A potom, po takých mojich takých hlbších úvahách, som si uvedomila, že my sme tvorcovia. A my sa možno rozhodneme, že chceme niečo a ono sa nám tá cesta vyskladá. Aby sme vlastne na tej ceste pochopili to, kam smerujeme. Aby sme sa proste dostali tam, kam smerujeme. A kam máme dôjsť. A ja som veľmi proste celý život som milovala deti. Jednoducho, akékoľvek dieťa prišlo za mnou a tak, ja som proste niekde vnútri tak cítila tie detské dušičky, úplne to bolo krásne. A keď sa mi vlastne narodili moje dve dcérky, tak naraz prišli také pochybnosti vo mne, či naozaj som naozaj chcela tie deti, že naraz mi to ako keby začalo v určitý moment prekážať, že mi bránia byť tým, kto skutočne som a že som ako keby teraz ako mama zatienená tými deťmi. A možno presne to je to, čo si možno každá mama neuvedomuje, že tie deti sa nám snažia ukázať a pomáhajú nám v tom, aby sme vedeli, kto skutočne sme. Aby nás prinavrátili k tej našej podstate a aby sme s nimi proste len tak boli. Boli v tom flow a viac sa napuli na tú intuíciu. Oni veľmi vidia a vnímajú svet inak, ako to vnímame my. A ja sa s tými mojimi dcerkami učím to, sa dať v podstate na tú ich úroveň, v istom zmysle, aby som možno pochopila to dieťa viac a aby som možno viac vedela komunikovať s tou detskou dušou. Pretože my sme tiež boli deti. A tie deti boli a sú veľakrát nepochopené nami dospelými, pretože my sme veľmi v hlave a nevnímame tie deti. Vôbec, čo vlastne chcú. My chceme zasahovať do ich prirodzeného vývoja a nedovolíme byť. Nedovolíme im len tak žiť a byť, hrať sa. My proste chceme, aby boli hneď dospelí, aby proste robili tak, ako chceme my. Lenže zabúdame, že oni, áno, je pravda, vybrali si nás ako rodičov. To je ako každý má nejaký ten svoj plán duše, ale ja len chcem akože sa priblížiť k tomu, aby možno sa tí rodičia nad tými vecami a hlavne mami zamysleli, či to naozaj takto chcú. Či naozaj chcú byť tými prísnymi rodičmi a stále ďalej dávať tie ich vzorce. Jasné, my ako deti
keď sme boli, tak jasné, že sme nasávali vzorce, alebo sme prišli do nejakej rodiny. A takisto aj ako dospelí nasávame ďalšie vzorce, ale už teraz si sami vyberáme, za kým pôjdeme, kto bude pre nás možno zaujímavejší, ale už veľakrát to nerobíme z tej intuície, ale veľakrát to robíme preto, lebo musíme. Lebo proste sme sa úplne od seba odpojili. Že už zasahujeme veľakrát tou hlavou do tých našich rozhodnutí. Ja viem, a ja to robím. A veľakrát som to aj robila. Robila som to celý život. Že som všetko chcela kontrolovať a riadiť, lebo som si myslela, že už je neskoro. Že už včera bolo neskoro. A tak som sa veľmi od seba odpojila, ale tak, že naraz som mala pocit, že ja už ani nemám intuíciu, že vôbec ňou ani nerozmýšľam. A proste som si to prizvukovala, som sa proste chaosila a myslela som si, že niečo není so mnou že to takto proste vnímam, že veď každý sa má proste dobre, každý proste videla som všetko cez taký, poviem to, že filter toho dospeláckého sveta. A teraz, keď som sa vlastne ako keby znížila na tú pozíciu tých detí, v tom zmysle, že fakt ich veľmi, veľmi ich navnímavam, že ako sa správajú, čo robia a tak som si uvedomila to, že tie deti, oni vedia, čo majú robiť. Aj keď my si myslíme, že nevedia, ale oni vedia. My sme prirodzene, to máme v sebe. A učíme sa. My bránime deťom robiť chyby. Bránime im fakt byť tými deťmi. Ale prečo? Veď oni len chcú proste žiť. Byť tu a teraz v prítomnosti. To, čo my už veľakrát nerobíme. A teraz, keď viac pracujem, poviem to s tou svojou intuíciou, tak sa mi začína v podstate otvárať viac tá budúcnosť. Vidím veľa už do budúcnosti, ale uvedomujem si, že tým, že vidím niečo, čo sa možno ešte len stane, to neznamená, že mám zbaliť kufre a proste niekde ísť alebo niečo ísť teraz hneď urobiť. Nie. Ja sa musím spýtať v tento moment, aj keď viem svoju budúcnosť, čo mám teraz urobiť preto, aby som bola a robila niečo, čo chcem. Čo som tam možno uvidela, ale možno ešte neviem úplne uchopovať tú budúcnosť. Ale myslím si, že keď možno aj vidím ten výsledný cieľ, ale tú cestu si volím tak, či onak ja sama. Takže to, či už to bude jednoduchšie, ťažšie, neviem čo, to závisí len odo mňa. A veľakrát do toho jasné, že je aj to kolektívne vedomie. Sú tam podvedomé naše programy, vzorce, je tam proste veľmi veľa ďalších aspektov. Ale o tom je to také možno, že zaujímavejšie. A fakt, viac žijeme. Toto tak veľmi, veľmi posledné obdobie cítim a vnímam. Lebo veľakrát chcem vymyslieť nejaký, poviem, že projekt a ale idem cez tú hlavu. Veľmi idem cez tú hlavu a si hovorím, že nechaj to tak. Proste nechaj. A tak to nechávam tak a ono ma to privedie. Privedie ma to tam, kam má to priviesť. No a možno by som sa ešte chcela vrátiť troška k tým deťom
A hlavne k tomu poviem to, že poriadku. Lebo takto vnímam, že chcem to s vami zdieľať, aby som vám to možno tak ozrejmila, lebo ja som to navnímala vlastne na mojej dcerke, ktorá už má teraz 4 roky. A viete, my veľakrát chceme, aby tie naše deti ukladali hračky proste presne na to miesto, odkiaľ zobrali neviem čo. A ja vám možno poviem takú vec. Možno, že ste si to veľakrát aj všimli, vy na vašich deťoch, že oni niekde uložia tú hračku. A tá hračka, oni si to zafixujú niekde proste v tom ich chaotickom, pre nás, chaotickom systéme. A napríklad idú, ja neviem, 3 mesiace by boli niekde, ja neviem, na Malorke. A teraz by sa vrátili. Tak oni presne tú hráčku budú hľadať na tom mieste, kde si ju vtedy nechali. A ak tam nie je, tak veľakrát sú možno z toho taký, akože nechápu, hej. Je to pre nich teraz naraz chaos, že my im proste vstupujeme do toho poľa a myslíme si, že je to tak správne. My veľakrát robíme veci poza ich chrbát. A oni potom naraz nevedia, sú dezorientovaní, že kde som, čo som a či som vôbec správne. A toto fakt by sme sa možno mali nad tým, ako my rodičia, zamyslieť, lebo teraz to vidím, že ja keď napríklad poviem, teraz tej mladšej, poviem, že neviem, sa niečo proste, nejaká hračka stráti. A ja sa jej spýtam, kde si dala Týmka proste, ja neviem, bábiku. Ja to nechám tak a ona niekedy príde o 2 hodiny a mi to donesie. Proste možno niekedy by sme nemali na tie deti tlačiť, že teraz hneď to nájde a my proste do toho vstupovať, lebo to my nevieme, ako to v tých deťoch funguje, že proste ono má svoj systém, ako si čo rozklada. Ono sa to naučí. Ona dokonca, to dieťa bude vedieť aj tie hračky ukladať, bude vedieť, že presne z tej poličky tamto tak pekne možno pouklada. Len ono to neurobí vtedy, keď to chceme my, ale keď to bude chcieť ono. A na toto ja viem, že my dospelí chceme, aby hneď a zaraz bol teraz ten poriadok, ten systém. Tak to robím s tým dieťaťom. Mu to ukazujem, ale to dieťa sa dokáže aj v tej svojej prirodzenosti to naučiť samo. Aj keď ho to nebudeme vôbec učiť. Ale tým, že áno, žijeme v systéme, tak chceme, aby to malo nejaký taký, že proste nájsť tú rovnováhu. Je to úplne v poriadku. Len aby ste chápali, že nemusíte deti nič učiť a vôbec ich do ničoho nútiť. To, že vám nepovedia výsledok tú chvíľu, keď vy to chcete, to neznamená, že sú hlúpe alebo že sú nemožné. Viete, oni nevedia, že to, čo robia, z nášho dospeláckého pohľadu je nesprávne. Ono to nie je nesprávne, to dieťa nič zle nerobí. Ona robí iba z toho vedomia, kde je momentálne. Lenže my, keď sa stále na to budeme pozerať z toho dospelého pohľadu, tak nikdy neuvidíme, čo to dieťa skutočne cíti. A to dieťa samo potom nebude vedieť, kto je, čo je. My ako duše rastieme tak, že robíme niečo a stále niečo nové, niečo zaujímavé a tá duša je úplne, že fakt, že blažená, že môže niečo robiť. Ja napríklad, moja intuícia alebo celkovo moje napojenie funguje v princípe tom, že keď niečo robím, napríklad keď, ja neviem, tancujem, chodím, maľujem, píšem, mne takto chodia. Toto je moja
môj spôsob meditovania, môj spôsob napájania sa na veci. Každý to má inač. A je to možno aj preto, lebo ja mám vlastne 2 dvojky v svojom dátume. A celkovo 2, 7, tam závisí ten mužský, ženský princíp. Závisí to na tom, že aké máte proste čísla a ako fungujete vy, prepájate jednoducho s tým. Na to som prišla, hej, nejakým proste svojím spôsobom a tak ako ja som uchopila základy a teraz vidím, že cez ten svoj filter a cez tie moje skúsenosti, že áno, je to tak. Že nemusíme sa veľakrát pozerať na nejaké tie systémové veci, iba tak, že pôjdem úplne presne podľa niekoho. Ale áno, ja som človek, ktorý hľadá systémy, aby som vlastne to, čo možno veľakrát nevedia, tí dospelí uchopiť, tak ja to zjednodušujem, aby pre nich to bolo pochopiteľné a nemuseli sa učiť haldu veci. Hej? Lebo potom my študujeme 1500 vecí, informácií a nevieme, čo vlastne v skutočnosti potrebujeme. Na to tu máme iné čísla, ktorí toto potrebujú viac. Ale tí zase zaujímujú iné publikum. A si vezmite, že pre nás dospelých, kto nás viacej zaujme? To dieťa? Alebo nejaký, jak to ja rada nazývam, uspávačí hadov. Jednoducho deti, oni majú v sebe toľko radosti a toľko proste tej energie a to je presne ukryté v tých číslach. V tých 2, 7. Oni majú proste fakt veľkú radosť. A ja sa tiež spoznávam a tiež zistujem, čo som vlastne nežila. A si vezmite, že veľakrát sú to tí ľudia, ktorí majú tie 2, 7, veľakrát sú to umelci. Lebo to je ich taká umelecká duša, to je presne, to sú tí, ja to nazvem, že liečitelia. A pre nich je toto všetko tak prirodzené. Lebo aj deti, vezmite si, že tú umeleckú dušu majú to vlastne aj malé deti. Každé aj jedno. Ale niektoré má viac, niektoré menej. Ale proste aj tá neumelecká duša to potrebuje. Lebo konečne vypie tú svoju hlavu. No a ja to tak vnímam, že chcem vám proste možno tak odprezentovávať možno tým dospelým a tým fakt hlavovým typom ľudí, ako to naozaj funguje v tom možno detskom svete. A možno to niekoho zaujíma, možno nie. Nechcem ako už dlho rozprávať, už aj tak mám dlhšie video, ako som chcela. No chcela som naozaj poukázať, že len proste žijme, len buďme. Ja veľmi rada rozprávam, tak proste budem rozprávať. Rozhodla som sa tak, že mne je proste toto prirodzené. Písať, rozprávať. Je to proste to, čo mňa vyživuje a v čom som sa ja našla momentálne. A keďže mi nebolo veľakrát dovolované rozprávať to, čo som chcela, tak teraz si budem rozprávať, čo ja túžim, že chcem rozprávať a čo možno aj vám môže byť prospešné. Tak teda na dnes toľko. Budem sa tešiť aj na budúce. Tak sa majte pekne. Čaute.